Dobrý deň, ahoj všetci. Vítame vás pri ďalšom videu. Videu kalendárovom, videu číselnom. A ako si môžete všimnúť, tak dneska máme o jednu postavu, o jedného človeka medzi nami s Tonym viac. A to je také znamenie, že téma kalendáru a téma v tomto prípade harmonického kalendáru nie je len záležitosť 2, 3, 4 ľudí, ale je to záležitosť, dá sa povedať, celosvetová. A ako sme s ktorým natáčali posledné video, tak sa naň pripojil aj Peter, ktorý sa takisto venuje. Neviem, sám povie, čomu viacej, ale myslím si, že kalendár 1328 je aj jeho parketou. Takže dneska sa pripojí ku nám. Ahoj Peter. Ahojte. Tony, ahoj, teba som ešte neprivítal. Čau. Ja som taký v pozadí. v pozadí na jednej strane. Dobre, takže... Vítam vás všetkých. Ahojte. Dnes znova pribudú nejaké nové informácie a dnes je aj prvý deň nového mesiaca. V kalendári 1328 je to galaktický mesiac a je to mesiac harmónie. Takže Peter s Tonym idú viac do hĺbky cez čísla a cez charakteristiky mesiacov teda a dní, a oni nám teda povedia a mne aj vám niečo viacej. Ale Peter, ešte na začiatok, keby si povedal o tom, ako si sa dostal vlastne ku kalendáru a čo ťa na ňom oslovilo, čo je záber, ktorému sa pri jeho študovaní a pozorovaniach venuješ? No, je to jednoduchá vec. V mojom prípade ja už som tak od roku 2011 potreboval si písať denník. A som to tak cítil, že to sledovanie tých cyklov je veľmi dôležitá vec v živote. Či už sú to tie prírodné cykly, alebo proste tie biologické, ktoré máme. Najviac vidíme slnko, mesiac, že? Takže ja som si robil také zápisky bez toho, že by som vedel o nejakom kalendári, takže to tak začalo, ale potom som zhliadol video od roku 2018, kde Tony vysielal o kalendári, tak som si hovoril, to je dobrý nápad, lebo v podstate to korešponduje s mojím chcením a proste s mojím písaním. No tak jednoducho už od roku 2020 už som to dával na papier aj na Facebook, takže je to do toho človek, keď sa dostane a začne to vnímať, ako to proste pôsobí ten kalendár a robí to dennodenne, tak proste sa dostane do takej, by som povedal, do takého sledovacieho módu, do takej synchronicity a vtedy sa veci začnú diať a proste pomáha to. Veľmi to pomáha si tak aj zorganizovať život, aj všetko ako... Tak je tak na úvod len taký nástrel, akože som sa k tomu dostal. Pod slovom pomáhať dá sa povedať, že je to akési zjednodušenie fungovania a procesov v živote? Možno, že aj zjednodušenie, ale skorej človek si začne všímať tie pojmy, ktoré sú tam používané v tom kalendári a začne si to naciťovať. To znamená, že zjednodušenie to zo začiatku nie je, pretože to proste vyžaduje sledovať celú tú maticu toho celokinu. To je proste mesačno-slnečný kalendár, lebo bere aj tú podvedomú časť našej mysle, aj tú vedomú. A tie sa tam vlastne opakujú v tom dlhom cykle. No a človek vlastne, keď každý deň si to človek akože prechádza a si to vlastne tak mu príde, že čo ten ďalší deň bude, alebo čo je konkrétne ten deň pre ňoho a porovnáva to s tými udalosťami, čo sa mu dejú. A jednoducho potom to prichádza. Takže zo začiatku je to aj vynaloženie energie do pochopenia procesov a charakteristík a všetkých vecí a potom po chvíľočke príde až možno nejaké
uvoľnenie a pochopenie vlastne všetkého, celého fungovania, hej? Áno, tak nejak to je. No. Dobre, fajne. Tony, máš niečo na doplnenie? V podstate asi hej, že tam je to celostná záležitosť. Čiže naša celostná bytosť je, alebo tá aj mysel, hovoríme, že máme vedomú mysel, že máme podvedomú mysel, ako Peter spomenul, takže tá podvedomá mysel, môžeme to nazvať, že by to mohla byť aj naša nejaká časť, taká, že duša sa to môže nazvať, hej, ktorá cíti a ktorá je niekde hĺbku vlastne nejak naprogramovaná, čiže má nejaké presvedčenia. Čiže my pracujeme tu v podstate s presvedčeniami o sebe, o realite ako takej, a to vlastne sa cez tie cykly, ktoré teda dennodenne, hej, ako Peťo spomenul, že vlastne ten účel toho je zmeniť sa, ale to treba na dennodennej báze. Keď sa chce človek zmeniť, tak musí začať robiť niečo na dennodennej nejakej cyklickej frekvencii, a to je presne o tom, že tento kalendár nám dáva možnosť v podstate úplne, že sa zmeniť, lebo to dennodenne sa človek do toho ponára. Takže o ten deň, tam to by som chcel zdôrazniť, ako Peťo spomenal, že to je rozhodnutie sa, že človek sa vlastne dennodenne začne venovať niečomu. Nie len, že raz za víkend, alebo raz za mesiac, alebo raz za rok niekde. Aby som to možno dal na nejakú vlnu, aj nazvem to pravá vlna, sú ľudia, ktorí sa venujú kalendáru, dajme tomu, že viac ako hodinu, 2 hodiny denne, ale napríklad pre nás, hej, ktorí niečo porobíme, ja neviem, aj v tej nejakej fyzickej forme, hej, že nejakú manuálnu prácu, tak dôležité je, keďže na to nemá možno až toľko veľa času, aj pre tých, ktorí nás pozerajú, aby to nebolo tak, že bude ma to stať veľa energie, odradí ma to, do toho nejdem. Hej? Sú to informácie, ktoré sa dajú prijať čiastkovo a nemusím vynaložiť príliš veľa času. Hej? Je to, ja neviem, 10-15 minút, prečítam si, porovnám si, ako fungujem ja, ako funguje môj deň, čo sa mi možno opakuje, nejaké tie vzorce presvedčenia, a pomaly s pomocou čísel a s pomocou kalendáru začnem na sebe pracovať. Hej, aby to nebolo také, že teraz ja musím všetko zahodiť a venovať sa len kalendáru. Hej, dobre to chápem. Dobre, a teraz vlastne si mi nahral, že mohol by si tam ukázať ten obrázok, aby som to dal do takého kontextu, že čo mám ja na mysli. Takže na mysli mám to, že vlastne len ten ľavý obrazok je ten úplný začiatok. To znamená, že to človek, ktorý absolútne nechce sa do toho ponárať, chce treba zísť len na jednu stotinu niečoho, hej, že je to že nejakou časťou seba ma to zaujíma, že mohol by som sa nejak do toho ponoriť, tak ten ľavý obrázok je ten prvý krok, úplný začiatok, kde v podstate sa mení len v rámci toho gregoriánskeho kalendára ten počet, to usporiadanie, a že tam je 13 mesiacov po 28 dní. Čiže tam nie je nič iné, len tie čísla. Že pracujeme vlastne s tými číslami a pomaly sa dostávame alebo spoznávame názvy tých mesiacov. Že to je vlastne ten prvý krok. A potom, ako si aj spomínal, môžeme sa začať ponárať viac a viac a viac až do hĺbky. Čiže preto to hovorím, že to je pre každého a každý ako cíti, ako by sa chcel do toho ponoriť. Lebo tých hĺbok je fakt ako veľa, alebo tých rozmerov celého tohoto učenia. Takže to na margo toho. No a by som tak trošku odvučil ten dneskajší deň, začiatok toho mesiaca dneskajším dňom. Čiže dneska je 7.2., ako to vidíte na tom ľavom obrázku, teda na tom pravom obrázku v rámci toho
prvého okienka, je tam 7.2., čiže tam je ten dátum toho gregoriánskeho kalendára. Hej. Na tom ľavom obrázku to v podstate už nedávame ten gregoriánsky počet. Tam to vidíte, že to je v podstate prvý deň 8. mesiaca, názov je galaktický. Zakružkoval som aj hore vlastne v rámci toho ako keby nejakého pravítka, že to je 28 dní, že to je ten prvý deň, čiže tam to len tak, aby sme si možno opravili ten obraz toho počtu, že vlastne máme rovnakú mieru, preto tam to pravítko akože je, že vlastne meráme rovnakou mierou, že vlastne o to ide, že sa harmonizuje tá naša počítacia myseľ. No a potom na tej pravej strane teda je taký ten hlbší ponor do tohoto počtu, kde už možno tí, ktorí to poznajú, tak sa trošku orientujú, tí, ktorí nie, tak už tam vidíme, že sú tam tie plazmy, tie pečate, ktoré ten deň v rámci toho kalendára ako keby symbolizujú, tých 7 dní. A potom sú tam ešte nejaké také iné pečate. Hej. To by som zatiaľ nechal. Takže začíname galaktický mesiac. Je to teda 8. v poradí. Beží od 7. februára v gregoriánskom do 6. marca. Okay. Nejaké totemové zviera tohto mesiaca je jastrab. Totemové znamená, že vlastne je tam nejaká energia, ktorá vlastne symbolizuje teda toho jastraba, čiže nejaký možno nadhľad, nejaké jasné zrenie. No a potom otázku sa pýtame, hej, keďže toto učenie je vlastne ako keby seba poznávanie sa, tak v rámci aj toho života, aj seba, tak pýtame sa otázku vlastne, že pre seba, že či žijeme tým, alebo žijeme tak, ako veríme, alebo žijeme tým, čomu veríme, že veríme niečo, ale že či to aj žijeme. Okay, že to vlastne je tá otázka na tento mesiac. No a to by som tak akože uviedol, v podstate taký nejaký základ pre tento nový mesiac, hej. No a teraz by sme sa možno mohli povenovať. Chcel som to ozvučiť aj v rámci tohto mesiaca. Vidíte, že sme vo februári a každé 4 roky sa v gregoriánskom počte dodáva jeden deň navyše vo februári, čiže 29. február. No v tomto mesiaci to teda vychádza, že ten február vždy vychádza galaktický mesiac. No a tento mesiac si teda máme, alebo v tomto roku, v rámci gregoriánskeho počtu, máme ten 29. deň. Takže ak to vidíte v tom poslednom riadku, tak v tomto systéme sa tento deň nazýva Hunapku deň a je to ako keby ďalší deň mimo čas. Pretože tu účelom tohto kalendára je zanechať tú harmóniu, ako vidíme. Čiže tento kalendár vlastne nebere do úvahy ako keby tento deň z toho pohľadu, že ho ako keby nezapočítava v rámci toho počtu, ale ho doplňa, ako by to bol ďalší deň mimo čas. Taký nejaký deň, ktorý nie je ani deň v týždni, ani deň v mesiaci. Je to ako keby taký deň navyše, alebo extra deň takej nejakej pauzy. Mm-hmm. Takže to sa bude vlastne v tomto mesiaci diať. Je to teda ten deň, ako to tam vidíte, medzi Dali, teda Kin 131 a Kin 132. To, aby sme si vlastne tak nejak vyjasnili, lebo to je veľká, to je dosť taká základná nejaká otázka, ktorú sa vždy ľudia pýtajú, že ako sa to rieši v tomto systéme.
Okay, takže na to som chcel poukázať. Dobre, ja by som ešte dal slovo aj Petrovi, niečo na doplnenie. Áno. Takže môžeš. Tuto je to, akože sa to deje každé 4 roky, pravda, však je to teda priestupný a mňa tam len zaujala taká vec, že jak je to s tými energiami. Ja som až tak sa tomuto nevenoval, že čo sem prúdi. To zase sa viac menej ako otázku dávam. Neviem konkrétne, že tú otázku možno keby si nejak inak položil. Z toho orakula, že čo je teda v ten deň, lebo v tom kalendári to nie je vidno. Tam je ako magnetická opica, je 22. No to je vlastne ten Hunabku deň. Je to vlastne Hunabku deň, čiže Hunabku to je v podstate označenie centra galaxie. Hunabku je jeden darca miery a mi to teraz vypadlo. Hej, to je vlastne, označovali, však v podstate keď sa pozeráte na Peťa, tak vidíte za ním ten symbol. Tá vnútri, tá ako keby štvorramenná nejaká symbolika. A to je v podstate symbol majskej kultúry, ktorý používali na označenie Hunabku, teda darcu ako keby života, stred galaxie, v ktorej sa nachádzame. Čiže je to ako keby galaktické vedomie, kde sa vlastne spájame s tým centrom, s tým jadrom vlastne tej galaxie. Že z pohľadu vlastne práva času človek je galaktická bytosť. To znamená, že alebo z pohľadu práva času inými slovami aj z pohľadu Joseho, že vlastne my sme galaktická bytosť. Ale z nejakého dôvodu nás to neučia a vlastne považujeme sa, že sme vlastne len možno ani, že sme na Zemi len, hej, ale z pohľadu vlastne práve času my sme galaxia, to je ten základ. Galaxia ako taká je vlastne jednotka vesmíru. To znamená, že ten Hunabku označuje ako keby tú jednotku, ako my sa pozeráme treba možno na Slnko, že to je nejaká jednotka, ktorá nám tu dáva život, ale tuto to je trošku taký vyšší pohľad, že nie, tá galaxia, ten centrum tej galaxie, teda ten Hunabku, dáva ten život. Čiže vlastne to je také vyššie ponímanie sveta a seba a celého vlastne vesmíru. Galaktické vedomie, no. Takže ten deň je ako keby taká ďalšia nejaká možnosť, ako si hĺbšie uvedomovať naše miesto vo vesmíre. Lebo nemáme tu možnosť v podstate v tom kalendári gregoriánskom vôbec. A že vlastne by bol nejaký deň, kedy by sme sa mohli zamysleť a začať uvazovať, že vlastne sme v galaxii, že vlastne sme možno súčasťou niečoho väčšieho. Takže tak, no. Neviem, či ešte niečo, nejak by som to mohol povedať. Tak ja som to tak trošku nejak dal do obrazu. Mňa zaujala, teda ak sú to tie informácie o kalendári, ktoré si Tony mal aj na tých zdieľaných obrázkoch, ešte chceš niečo k tomu doplniť? Tam si mal aj... Mohol by som. Tak ti prepnem. No, ešte by som mohol teda doplniť v rámci aj toho minulého vysielania, že sme sa tam bavili, že tam sme si ukázali tú kocku, ale aj tú špirálu, ako to vidíme tam na tom spodnom, na tej spodnej časti toho obrázku. Čiže začíname dneska teda tou dáli plazmou, je to vrch teda korunná čakra, alebo vrch tej našej kocky. No a čiže to je ten 7-dňový cyklus. Hej, čiže v podstate robíme takýchto cyklov počas tej ročnej alebo tej 364-dňovej
cyklickej špirály robíme 52 takýchto, hej? Takýchto 7 nových cyklov, čiže to je tá harmónia, preto sa to volá, že harmonický cyklus, a sme teda v tom galaktickom mesiaci, kde sa harmonizujeme, takže si to zase ozvučujeme, že v podstate si 52 krát vytvoríme buď teda tú nejakú ako keby špirálu, alebo 52 krát si scelíme tú našu kocku, to znamená, že sa upevňujeme v seba, alebo spevňujeme zosilujeme to vedomie tej celistvosti, tá sféra, hej, že v Jose v podstate ozvučoval v tých kozmických vedách to, že tá naša sféra alebo sila tej sféry, tlak tej sféry je v podstate účelom toho učenia. Pretože tak môžeme si to prirovnať, že k futbalovej lopte. Keď futbalová lopta je plne nafúkaná, je dobrý tlak, tak je to futbalová lopta, čiže dá sa s ňou hrať, je vlastne splňa účel. Keď už futbalová lopta by nebola dobre nafúkaná, je nejaká mäkká, tak nesplňa účel, vlastne nedá sa s ňou hrať. A to je to isté vlastne v tomto, že vlastne tá naša sféra, ten tlak toho vedomia a toho vlastne tej celistvosti, že tá sféra je plná, je celistvá, tak vytvára tlak, ktorý nám dáva tú silu, ako keby, alebo nejakú ochranu, alebo obranu, alebo také sebavedomie, sebavnímanie, takú harmóniu, že sme vlastne vycentrovaní v strede, že vlastne nič nás nerozhodí. Vo vonkajšom svete, že vlastne nás nič nerozhodí. Nech sa deje, čo sa deje. To sa tým myslí, že to vlastne sa účelom toho, tej skladania tej kocky je to, že sa vycentrovávame, harmonizovávame a dávame sa do stredu, aby sme boli silní voči vonkajším energetickým rôznym skúškam. A to sa mi nádherne prepája teraz, keď sme už v tom 8. mesiaci, harmonickom mesiaci, čiže prepája sa to na moju vnútornú harmóniu a takisto doplňuje mi to aj otázka, ktorá sa nesie celým tým mesiacom, a to si hovoril, že je takisto vnútorná záležitosť moja, či verím tomu naozaj, čo robím, a tým pádom, keď som naladený na tú pozitívnu vieru, alebo som presvedčený vnútorne o tom, toto je to, čo chcem robiť, tak toto cítim a to je moja cesta na nejaké obdobie, tak prichádza aj vnútorná harmónia. A preto je aj ten mesiac, teraz sa mi to prepája, že je nazvaný harmonický a otázka súvisí presne s tým, s tou sférickosťou a s tými plazmami a s tým obrázkom kocky, o ktorom si teraz rozprával. Určite, no a tam ešte potom sú vždy tam sila, esencia a čin a vlastne je tam ešte, čiže modelujeme a integrita. Hej, čiže to sú vlastne také nejaké atribúty vždycky 3 toho mesiaca, ktorý teda samozrejme je zároveň aj tým 8. tónom galaktickým, hej, keď už teda pracujeme v rámci aj toho Colkinu, alebo sa to prepája, tak do toho sa nechcem už spolnárať, ale je to vlastne 8. tón a má vlastne silu harmonizovať, modelujeme vlastne, čiže stelesňujeme to je vlastne tá otázka, že či žijeme to, teda čomu veríme. No a integrita, že či sme vlastne v integrity v nejakom súlade s tým, hej. Tá otázka vlastne to zodpovedá, myslím si, že hej. Čo sa chce povedať. Dobre, a máme teraz na tom obrázku, vidíme na tom pravom v prvý deň tohto mesiaca je tam taký fialový rámček. Peter, a ty si spomínal, že sú tam isté tie pečate a isté názvy dní a v
tamto môžeme vidieť ako nejakú priesvitnú grafiku a vieš povedať, že čo predstavuje tento znak alebo tento symbol pre dnešný deň? Je vlastne v tej štvorke, ktorá začína mesiacom, potom je pes, potom je opica a človek, áno. To je taký ten cyklus, kde sa nachádza. A k tomu tón galaktický je rytmický, áno. Čiže to je akože tá frekvencia toho glyfu, ako jak by som to nazval. K tomu je taká afirmácia na dnes. Ja to mám trošku inak, ja to sa snažím trošku poslovenčiť, čiže ja mám trošku iné vnímanie týchto afirmácií, ale prečítam ju, ak môžem. Čiže na dnes ten súhlas, tá afirmácia, alebo jak by sme to povedali, je tak jednoducho po slovensky. Cítim lásku a harmonizujem vernosť. Áno. Prijímam deje srdca s rytmickým tónom rovnováhy. Vedie ma moja vlastná dvojitá moc, srdečnosť. A potom je tam taká posledná časť tej afirmácie a to je, že ja som otvorená galaktická brána. Čiže tam je teraz 10-dňová taká šnúra otvorenej galaktickej brány, ktorá tiež na nás ako veľmi vplýva. Takže k tomu znaku dnes ako z orakula. A keď niektorí z ľudí, ktorí nás pozerajú, vidia prvýkrát ten obrázok, ten pravý, tak každý jeden z dní má ten vlastný svoj symbol, vlastný obrázok. A takúto, dá sa povedať, charakteristiku alebo niečo, čo ten symbol prináša. Dobre tomu rozumiem? Áno. Dobre. Ako takto. Veď presne to je to, že ak sme sa bavili v rámci tých úrovní a toho ponorenia sa. V úplnom ponorení sa do úplnej hĺbky každý deň môže mať aj 20 symbolov. takže to len na margo toho, že je to fakt širokospektrálna, mnohorozmerná štruktúra učenia sa alebo oboznávania sa možno s takým nejakým jazykom. Možno by sme to mohli nazvať jazyk, lebo ono to je zase súčasťou v podstate nového telepatického jazyka, ktorý bol vlastne cez Joseho Arguellesa umožnený a volá sa ten jazyk, že synchronotron. A to je v podstate ten názov vlastne Jose v jeho poslednom alebo v jeho takom hlavnom seminári, kde to ozvučil, ktorý sa konal v roku 2009 v Taliansku, tak tam predstavil celý tento systém, ktorý on v podstate sťahoval tým, že bol ako mimo spoločnosti, hej, že on dosť bol mimo spoločnosti a venoval sa meditáciám a seba poznaniu, hlavne tým meditáciám, čiže on bol vlastne otvorený kanál a ako on sám povedal, že to nie, že on si niečo vymýšľa, že to sú rozkazy, príkazy, nariadenia, ktoré on počúval, hej. Takže na základe toho on dokázal cez seba vlastne dať do tohto priestoru tento systém, dať to na papier, dať to do tých vlastne knížiek a aby sa to teda umožnilo, no a potom on v roku 2011 odišiel, hej, vlastne na inú púť, hej, na veľkú cestu, ak sa hovorí. Takže ten systém, on to vlastne potom ozvučil, že všetky tie učenia, ktoré on v podstate učil počas toho jeho života, v konečnom dôsledku prišiel tento názov, synchronotron, a to ako keby je ten hlavný názov všetkých tých učení. Takže možno teraz
si sa dobre na to spýtal, že sme to vlastne ozvučili, že tá strecha nejaká, keď sa niekto bude pýtať, že čo je to, tak je to synchronotron. A tam už vlastne, to už vlastne je to, keď hovoríme synchronotron, tak to už je vlastne pozrenie sa do úplnej hĺbky toho poznania. Kde človek každý deň môže sa venovať rozmerom toľkým, koľko on je schopný vlastne uchopiť. Tak ešte raz prepnem obrázok a pre názornosť, ako to chápem, v tom pravom obrázku napríklad je toľko rozmerov, že keď ich len budem vymenovávať, tak sú to na každý deň tie pečate, hej, dajme tomu, že to je teda vlastne tie symboly, glyfy, neviem, či som správne povedal, že sa to volá pečať. Ďalej je to už len porovnanie, ďalšia úroveň, porovnanie, alebo dať si vedľa seba gregoriánsky a tento 1328 harmonický kalendár, to je ďalšia úroveň, hej, do ktorej sa môžem na začiatku ponoriť. Potom je to úroveň, vidím tam nejaké kiny, takže to je ďalší doplnok toho celého systému, prepojenia, čo si hovoril o tom synchronotróne. No a potom vidím zase hore, čo sme rozprávali posledne, sú to tie Dali-Sely, Gamma-Haly, Alfa-Limy, tým prechádzame cez rôzne energetické centrá naše špirálovo, takisto potom je to tá zobrazenie kocky pod tým kalendárom, v ktorom sedí žena, tak sú to tie steny a nazvem ich svetové strany, hej, ktorým my tvoríme, ktorými vlastne zvyšujeme vedomie a tvoríme obrazy a takisto aj svoju realitu, takže naozaj tých častí toho jazyka a tu vidím vpravo dole, teda vľavo dole na obrázku vidím zase korytnačku, takže je to naozaj jeden súhrn, ktorý je už len tu v tej jednej grafike zbalený do jednej kopy a v tom našom poznávaní sa dá zamerať na ktorúkoľvek časť a prakticky cez ktorúkoľvek túto časť, či už je to grafická na papieri alebo obrazová, ktorú si tvoríme, ktorú si vidíme. Cez tieto časti prichádzame stále len k sebe a snažíme sa porozumieť, ako fungujeme vnútri aj v rámci nášho vonkajšieho priestoru. Hej, takže pre mňa je to takto. Keď niečo som povedal domotane, tak kľudne ma opravte, ale takto to ja vnímam a dáva mi to takto zmysel. Áno, no je to nový jazyk, ale z pohľadu toho... Áno, ideš, Peťo? Je to tak, jak to povedal Agi. Hovor. No ja som to len chcel tak, aby sme to uchopili, že tou lineárne vzdelávanou myslou, že tu sa dostávame do toho vyššieho vedomia. To znamená, že to lineárne vnímanie času nie je správne. Hej, že to je ako keby umelo vytvorená nejaká vonkajšia mechanizácia živlu, ktorý v podstate není mechanický. Hej? Že ten čas ako taký je taký neviditeľný, duševný živel, keď mu to môžeme nazvať, ktorý nemusí byť, alebo nie je lineárny, že on je vlastne cyklický, čiže my sa v podstate účelom života je vývoj nejaký, hej, že hovorí sa, že je evolúcia, no ale tá skutočná evolúcia je evolúcia alebo vývoj, inými slovami môžeme nazvať evolúcia, lebo tam zase tie slovíčka niekto vždy, keď povie človek, že evolúcia, tak veľa ľudí si predstaví, že vlastne z toho pohľadu tej Darwinovej teórie, ale tu sa to vôbec nebere, hej, to sme si možno minule ozvučili, že tu sa vyvíja sa vedomie, hej, čiže vyvíja sa vedomie a ten čas, ako Jose povedal, čas je evolúciou vedomia, čas je vývojom vedomia, čiže my vlastne vyvíjame to vedomie tým, že ten čas ako taký začneme inak vnímať.
To sa prechádzame z toho lineárneho vnímania času v rámci toho gregoriánskeho kalendára, minulosť, vlastne na základe minulosti sa vždy pozeráme do budúcnosti, čiže to je také veľmi limitované, kde tu sa vlastne pozeráme na celok, na cyklické a na to, že vlastne minulosť alebo budúcnosť môže byť aj minulosť. Že vlastne, my to vlastne ako keby otáčame a v podstate dokážeme sa vyvinúť vo vedomí a ten čas v podstate dať do tej prítomnosti, kde má byť a z ktorej vlastne sa dá potom operovať mnohorozmerne. Lebo vlastne v prítomnosti sa dokážeme vlastne my do tohto ponoriť. Keď sme v prítomnosti, tak dokážeme tú mnohorozmernosť nejak uchopiť. Čiže my sa vlastne týmto kalendárom a týmito nástrojmi, to znamená, že sledujeme tieto symboly, glyfy, učíme cyklicky vlastne pracovať s tým časom, s našou myslou, s našimi vlastne nejakými energiami a tým zistujeme, že vlastne my sa dostávame dovnútra, začíname vlastne preciťovať a viac vnímať, ideme možno z toho rozumu do takého vnímania seba a tých cyklov a vidíme, že sa nám v živote opakujú nejaké situácie, v to konkrétny deň, keď to začneme už spoznávať, tak vidíme, že čo sa nám možno tú pečať, hej, že napríklad každú tú druhú pečať, tretiu pečať, keď sa opakuje, že čo sa nám v tom dni deje. Takto vlastne sa spoznávame a to je nekonečné, hej, lebo ten kalendár je vlastne tak nastavený, že on v prepojení s tým Tzolk'inom vytvára 52-ročný cyklus, kde není jeden deň rovnaký. Čiže 52 rokov, počas 52 rokoch máš každý deň úplne iný. A to sme my zvyknutí. No my máme radi, v pondelok staneš, ideš do roboty, v piatok skončíš, víkend máš 2 dní, ten istý scenár a stále to opakuješ dokola, do nemoty, hej, ak to tak poviem. Áno, takže je to mnohorozmerná štruktúra, ktorej sa dá ponoriť a ako je to veľmi zábavné, vidíme, že tam pracujeme s farbami a Peťo to tam v podstate aj má na tom obrázku, tam pracujeme s tými základnými 4 farbami plus tá piata, to je v podstate tá zelená a to je ako keby taká tá nejaká piata sila, sa to nazýva, že fifth force z angličtiny, že piata sila, že to je tá sila toho vnútra, lebo to je duše, my sa bavíme o duši vlastne, akože to není materiálne, hej, duševný kalendár, čiže my tu bereme tú dušu, hej, že pracujeme na tom vývoji. Hej. Peťo, máš dačo na doplnenie? Ja som chcel len upozorniť na tie symboly, ten kin. Áno, tak je to z tej matice Tzolk'inu, že to tam máme v strede, by som povedal, lebo takýto máme 260 dní je celý Tzolk'in, čiže je to veľký cyklus. A to je tiež dôležité sledovať, to číselko, proste čím je vyššie, tak tie energie sú Toto je, myslím si, dobrá téma, ale momentálne aj cez tieto videá vnímam tak, že sa nachádzame niekde na začiatku v nejakej vlne, aby sme aj my si ozrejmili aj pojmy a vlastne aby sme naraz príliš veľa informácií neposkytovali, lebo to môže byť viac zmätočné ako zrozumiteľné. Takže vy tým, že sa už niekoľko rokov venujete týmto kalendárom, tak vidíte tie jednotlivé prepojenia, ale človek, ktorý nás prvýkrát počuje, tak môže sa mu to zdať príliš veľa.
Hej, takže taký, jasné, môžeme sa neskôr dostať aj k týmto témam, aj vlastne k tomu inému, neviem, správne nazvem, keď ten Tzolk'in je nejaký ďalší systém, alebo ďalšia forma poznania. Hej, môže to tak byť? No, v podstate systém je, v podstate Tzolk'in, ono to je naopak. Tzolk'in je základom tohto poznania. Dobre, stačí. Stačí, hej? Lebo už tuším, že už by sme šli ďalej. Preradil som vlastne vyššie, lebo Peťo to spomenul, ale trošku sa to už ozvučovalo a je to tam. Takže som to preradil do takej, že to je zase ďalšie video určite. Hej, no. A nemyslím si, že len jedno. No. Takže tu to presne o čom hovoríme, prepojenie jednotlivých tých poznatkov nás stále vedie hĺbšie a stále sa otvárajú nové nejaké kanály a nové tie poznávacie úrovne. Dobre, jedno ešte, čo by som doplnil, keď si Tony hovoril o tom čase, že nie sme lineárni. Ja mám nádherný príklad, ktorý rád používam, že my začíname, tu začnem a beží mi deň takto, hej, napríklad. A myslíme si, že vlastne my dokážeme ovplyvniť na základe minulej skúsenosti a budúcnosť a na základe rozhodnutia v prítomnosti ovplyvňujeme naše budúce konanie. Tu dám iný príklad. Popri všetkých veciach, ktorým sa venujem, tak modelujem aj v 3D modelovacom programe. A tieto modelovacie programy majú funkciu parametrického modelovania. A keď ja modelujem, tak na spodku môžem si zvoliť, že mám časovú os. A ja začnem modelovať, urobím ďalší krok a ďalší krok. Hej? Čiže idem tým lineárnym spôsobom z minulosť, prítomnosť až do budúcnosti. A tu je taká zvláštna časová vec, že ja sa v tej budúcnosti, v tomto bode, môžem rozhodnúť, že chcem upraviť v minulosti nejaký krok, nejaký rozmer, keď konštruujem alebo modelujem nejakú konštrukčnú súčiastku, tak sa v budúcnosti rozhodnem, že chcem zmeniť bod v minulosti, zmením nejaký rozmer a ten rozmer mi všetky jednotlivé kroky zmení, až sa dostanem do tej prítomnej budúcnosti, keď to tak nazvem. To je, a keď to hovorím, tam mám zimomriavky teraz, ale je to také pochopenie toho, že my naozaj v tom našom prítomnom rozhodnutí dokážeme zmeniť minulý krok, ktorý ovplyvní celú tú časovú líniu. A to nie je čas, ktorý by bol lineárny, ale je to špirálovitý a ten cyklický čas, o ktorom nevieme, že takto funguje. A myslíme si, že to, čo momentálne poznáme, je pre nás najlepšie fungovanie. Nehovorím, pre niekoho môže byť. Absolútne je to na každom jednom. Dobre, tak toto som mal takú chuť na ten čas doplniť. Takže ešte keď máte niečo, lebo už pozerám, že rozprávame, koľko rozprávame. Tak ak máte niečo ešte na doplnenie, môžeme chvíľu. Ja by som chcel tomu času, keď si to načal, tak v podstate my vnímame čas, keď sa pozrieme na hodiny, tak zvláštne, že máme to rozsekané na tých 24 hodín, ale v podstate pri tomto našom kalendári tam si treba uvedomiť, že ten čas je dobre vnímať tak, jak tie energie sem prichádzajú. Áno? Čiže ráno, keď vychádza slnko, keď je poludne, to sú také body, áno, keď zapadá slnko a na polnoc. Lenže to nesedí s tými našimi hodinami, čiže polnoc momentálne teraz je ako 00:05, áno. Východ slnka 7:11, poludne 12:05 a západ slnka 16:59. Ono to je tak, že v podstate to
nekorešponduje s tým, čo je bežne zaužívané. Áno, zajtra to bude inak. A tie energie, ktoré sem prichádzajú, tak idú na základe tejto časovej línie, alebo vlastne tohoto cyklu, toho slnka. A je to prirodzené, pretože takto v prírode je. Keď je tma, tak človek si ide láhnuť, že? A keď je svetlo, tak bdie a pracuje. Takže to je len tak na také, by som povedal, na také doplnenie, že treba, aj s týmto pracuje tento náš kalendár, že si veľmi dobre si všíma tieto časové cykly. Áno. A to je veľmi dobré aj z pohľadu vnímania nielen seba, ale aj vnímania tej prírody, ako hovoríš, cyklov. Lebo to vidíme napríklad cez leto a cez zimu. V zime začne skorej zapadať slnko a už cítime, že ideme energeticky okolo tej 4., možno niekedy aj skorej dole. No a prakticky tým rozmýšľaním sme nútení ešte podávať nejaký výkon napríklad v práci niekoľko hodín. No a cez leto zase máme toľko energie, slnko zapadá neskôr, takže cítime niekedy, že za deň urobíme toho niekoľkonásobne veľa. A to je ten taký prírodzený prírodný pohyb a cyklus energií. Tony? No a ešte jednu vec by som, že vlastne my, keď začneme si všímať tie cykly toho kínu, vlastne toho Tolkienu, a začneme sledovať aj to slniečko, tak hneď nám vyskočí, máme sledovať aj mesiac. A vlastne to vás tam privedie. Intuitívne sledovaním kalendára vám príde, že začnete sledovať nebeské telesa. Jednoducho. To je, proste sa tak objaví, že raz to príde a začnete to robiť proste pravidelne. Tak to len tak. Presne, akože, to je dosť taká hlboká pointa celého tohto. Ja som to už aj minule ozvučoval, že tento kalendár, toto znanie nás má priviesť opäť do súlady s prírodou. A v súlade s prírodou je vlastne to, že sledujeme tie hlavné objekty veľké, ktoré sa tu ukazujú. To znamená, že sa dostávame do takého vedomia, kde ich bereme ako súčasť nás na nejakej úrovni. To znamená, že nás môžu aj ovplyvňovať. To znamená, že my sme momentálne zvyknutí, sme vlastne v civilizácii, žijeme v mestách, takže to sme ako keby odpojení od tých prírodzených osvetľovačov alebo od tých objektov, ktoré sú tu na oblohe, či to už je to ten mesiac, slnko a samozrejme aj tie hviezdy v noci. No a vieme, že toto znanie je poznanie majskej kultúry alebo kozmickej kultúry, ktorá zanechala to poznanie teda tam na tej časti tejto zemegule, alebo na tej časti tejto zeme, kde vlastne boli v súlade s prírodou a vstávali pyramídy, hej, to čo je nám známe, hej, že vlastne je v Teotihuacán, ja som tam bol osobne, alebo dole v Mexiku, v Palenke, alebo na Yucatáne, čiže tam tie pyramídy vlastne boli ako keby nejaké pozorovacie stanice nejakej kultúry, ktorá bola veľmi v súlade s prírodou a v nejakom súlade takom, ktorom si ja neviem predstaviť, lebo nevieme si stále vlastne, nemáme nejaký súhlas o tom, že ako sa tie pyramídy stavali, že vlastne čo bol ich účel a prečo sú tak postavené, prečo sú tie pyramídy v nejakom súlade s hviezdami. Takže toto znanie v podstate započalo u Joseho v roku 1752, kedy on tam bol na tej jednej pyramíde, práve na tom Teotihuacane, a bol na vrchole tej pyramíde a tam proste dostal ako keby také nejaké osvietenie, znanie, že chcel by, alebo že jeho úlohou, misiou na tejto zemi je dať ľuďstvu znanie
mysle tej, ktorá vytvorila tie pyramídy. Mhm. To znamená, že celé toto učenie je v podstate to učenie o tom. Aj vlastne z tohto, keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu. Aj, čiže návrat do súladu, do harmónie s prírodnými cyklami a s prírodou ako takou. A potom aj so samými že sebami. To je automat, veď to je presne to, že tá príroda nás automaticky zladí, lebo to je tá príroda, je to pri rode, sa hovorí, že príroda, je to vlastne v súlade s nami, že ideme do lesa, preto sa chodí do lesa, veď sa chodí na prechádzky do lesa, doktori o tom nechcú počuť možno, ale tam sa chodí v podstate zharmonizovať to energetické telo naše. A ten celý náš človek, celé to naše bytie. Dobre, Peťo? Ja len tak, akože by som sa pripojil k tomu, že v súčasnosti je to tak, že my sme tak popredkávaní na základe tej linearity takoutou súťaživosťou a bojom a taký nejaký odpor je v spoločnosti. A ja si myslím, že ľudia, keď začnú, alebo keď sa ponoríme do tých cyklov a začneme vnímať tie cykly, že tam naša úloha je spolupráca. Že proste jednoducho to vyplyne z toho naciťovania sa na ten kalendár, ale nielen na to, aj na cykly. Nemusí človek to sledovať dennodenne až tak, ale jednoducho, keď trošku ubere a začne vnímať prírodu, tak jednoducho zistí, že jeden bez druhého nemôžeme byť. Takže naozaj tá synchronicita veľmi korešponduje s tou spoluprácou. Priatelia, veľmi veľa informácií sme dnes znova vypovedali, takže ja myslím, že chvíľu aj ja osobne a možno aj ďalší budeme potrebovať na vstrebanie. Ja vám ďakujem, že sme sa mohli takto vidieť, že sme mohli pozdieľať to, čo je nám blízke a to, čo vieme. A myslím, že sa nevidíme posledný krát. Takže majte pekný deň, Tony, Peter, ahoj. Ahojte. Všetko dobré. Nech sa darí. Ahojte. A všetko dobré. Pre dnešok je to všetko. Ďakujeme, majte pekný deň. Majte sa. Ahoj.